Dobrý deň, priatelia, ľudia, Slováci. Zase máme zhrnutý týždeň. Tie najdôležitejšie veci, ktoré sa udiali a dejú, sú okrem toho, že sa nám, chvála Bohu, zotavuje premiér, máme zase problém s legislatívou EÚ v podaní migračného paktu, čiže solidarity. K tejto téme by som sa veľmi rada a rýchlo vyjadrila. Od prvopočiatku až doteraz je výlučnou kompetenciou národného štátu migračná politika. Vzhľadom na kľúčky a všelijaké rôzne typy hlasovaní, ktoré môžu byť, pričom sú v priamom rozpore, už ani nehovorím s Lisabonskou zmluvou, lebo podstatným malo byť to, čo bolo podmienkou vstupu, na základe čoho sme sa mali rozhodnúť, ako budeme v tej Európe spoločne žiť. No a evidentne žijeme podľa toho, čo chce nejaká európska byrokracia, ktorá sa tam točí medzi sebou, ako takí kamoši, známi, rodinní príslušníci. No a Európsky parlament je tým hýkacím somárom, ktorý urobí uznesenie, potvrdí potvrdené a oni z toho potom urobia samozrejme legislatívu. No a potom vstupujú priami zástupcovia štátov vo forme tej rady a vo forme tých rôznych typov hlasovaní na úrovni ministrov, predsedov vlád a prezidentov. Takže priatelia, musíme sa veľmi dobre rozhodovať, ale hlavne začať vnímať veci také, aké sú, do akej miery ohrozujú vôbec našu existenciu. Lebo neviem, či ste si všimli, ale znovu nám tu začali pobehovať tzv. Neviditeľní, ktorí pobehovali za dynastie Ódora, Matoviča, Hegera a Hamrana a získavali čudné papiere na pobyt. Nevadí, že v rozpore so všetkým možným právnou legislatívou, nevadí, dostali ich. Medzi tým ostalo také hluché ticho. My sme teda podali v rámci 211 dotazy na ministerstvo vnútra, čo sa udialo s tými 30, cca 40 tisíc neviditeľnými, ktorí viditeľne behali po celom území Slovenska a prekračovali hranice v okolí Komárna. A či ich živíme ďalej, kto, čo a kde ubytoval dotyčných, neviditeľných a podobne. No a keďže tento tzv. Solidárny balíček z hľadiska migrácie stále nás ohrozuje vďaka tomu, že pokiaľ chceme žiť ako homogénny národ so svojimi tradíciami, kultúrou, spôsobom života a hlavne s tou našou nízkou pôrodnosťou a podporou rodín, ktorú zatiaľ máme takú, akú máme. A nechcú nás prečísliť, ako sa vytešovali teraz v tom Londýne, že o 600 tisíc menej bielých a o 1,2 milióna viac tých iných. No, vážení, toto nie je dôvod na oslavu, búchanie šampanského a tešenie sa. Nie, toto je dôvod na zamyslenie sa nad tým, či vážne chceme ešte ďalej žiť ako konzistentný národ, uchovať to, čo bolo pre nás dôležité z hľadiska celej histórie a našej existencie, alebo sa tak rozpustíme, však veď nie sme takí podstatní. No, a k tomu výpalnému, alebo ako Fantomas to už pomenoval, teda v tých filmoch daň za život, len on tú daň za život vyberal od tých úplne najbohatších. No a teraz tú daň za život budeme platiť my, tí bežní. A budeme ju platiť z tých našich majetkov, lebo majetkové dane sú podľa Európskej únie, bez ktorej naozaj neprežijeme, teda európskej byrokracie, lebo únia sme my všetci, ktorí sme tam vliezli.
A tie majetkové dane znamenajú daň z majetku, čiže to, čo už bolo x-krát zdanené všetkým možným a prebehnuté cez úroky, čiže banky sa nabalili, vy ste už tie príjmy získali z oddanených peňazí, lebo z príjmu platíte dane, no ale však nevadí, zdvihneme ruky, Únia chce zhruba 20% ceny toho majetku, tej nehnuteľnosti. A vážne s týmto súhlasíme? Vážne bez tohto neprežijeme? Alebo ako to je? Takže všetko so všetkým súvisí. To digitálne, čo nám bráni existovať ako reálny človek, ako som už spomínala, ak mám virtuálne fungovať na základe virtuálnych pravidiel, všetko musím robiť vo virtuálnej, digitálnej forme, tak asi ja, reálny človek, neviem fungovať virtuálne z jednoduchého dôvodu, pretože to neovládam, nedržím to v ruke, nemôžem to nejakým spôsobom ovplyvniť, okrem toho, že dodržím všetko, čo mi niekto virtuálne nariadi. Takže ešte raz jedna poučka, nie je na svete toľko zlodejov, ktorí vbehnú k vám, prekonajú vonkajšie oplotenie, prekonajú bránku, prekonajú vchodové dvere, vbehnú vám do bytu, domu, rozbijú to vaše prasiatko alebo trezor a vykradnú vás. Ale klikom to ide veľmi rýchlo. A rovnako rýchlo to ide tými majetkovými daňami. A rovnako rýchlo to ide tým prečíslením, ako sa to už stalo v tom Londýne. Takže, priatelia, veľmi dobre rozmýšľajme, ako chceme ďalej žiť a či chceme vôbec ďalej žiť a chráňme svoju budúcnosť hlavne vo vzťahu k deťom a k tej budúcej generácii, ktorá by sa za týchto podmienok ani nemala veľkú možnosť nie že uplatniť, možno ani narodiť. A na záver sa ešte veľmi krátko vrátim k tým budúcim eurovoľbám. Podľa súčasného stavu vecí náš premiér Robert Fico potrebuje podporu všetkých tých dôležitých ľudí, hlavne tu doma, ako je Ľuboš Blaha, ale aj mladý Kaliňák. Jednoducho je tu veľmi málo ľudí, ktorí dokážu alebo by mali sa zapojiť do toho boja za reálny slovenský spôsob prežitia národného štátu, lebo tu doma evidentne a hmatateľne je nepriateľov a odporcov veľmi veľa. A zdôrazňujem veľmi dôležitú vec. My za stranu Smer naozaj máme v Európskej únii, v rozhodovacích tých dôležitých orgánoch, kde sa hlasuje, podpisuje tých ministrov, aj teda nášho predsedu vlády. A dúfam, že aj strana Hlas tam má ministrov, ktorí budú dokonca aj prezidenta, aj keď už dneska by mal byť nestranický, ktorí budú podporovať náš národný štát a jeho suverenitu. Lebo ak nie, tak zase sme boli uvedení do omylu. Do toho Európskeho parlamentu musíme dostať ďalších bojovníkov. Lebo základom je rovnováha, vytvoriť dostatočný priestor pre súťaž, konkurenciu a rovnováhu. Pretože ak je niečo z jedného hniezda, tak sa dohodnú. Viď Beňová, aj tá pani Rótová a s tým druhým menom, to je jedno. Jednoducho nepotrebujeme tam takých, čo nám hovoria, že sme nevzdelaní, nerozumieme európskej byrokracii a postupom a máme stále oponovať a máme stále vyjadrovať nesúhlas, súhlas. Vážení, veľmi luxusne sú tam platení za to, že majú robiť v náš prospech prežitia. A už len na balíčku povinnej solidarity vidíme úplný opak. Takže nie, my sme nevzdelaní a nerozumieme. Evidentne nám niekto rozumieť nechce. A za to, že nám nerozumie a nechce rozumieť, je veľmi luxusne nami platený. Plus máme tam tých 20 000 lobistov, že? A to sú ďalšie možnosti tých nul na účte,
ktoré sa premietnú do tzv. Zákonného platidla. Rozmýšľajme veľmi dobre, priatelia. Základom všetkého je rovnováha. A toto pravidlo určila príroda.